No, ako to dokázala? Predovšetkým to musí byť jej osobnostný, charakteristický rys, taká črta, pretože to reklamný biznis už nejedného pohltil. Nezdalo sa a stalo sa. Ale ja stále prikladám váhu na to rácio, ktorým Táňa pracuje v rôznych dimenziách, že to je ten moment, ktorý ju dokáže posunúť, ktorý ju dokáže pozastaviť, kedy dokáže odlíšiť, toto je práca, to ma živí a teraz potrebujem aj svoju dušu oblažiť. Je precízna, je dokonalá, má rada 100% ten definitívny záber, je taká v tomto smere nekompromisná a myslím si, že toto je ten dôležitý posun. Táňa je vyslovene mestský človek. Má rada toto prostredie, cíti sa v ňom dobre, rozumie mu, jej vôbec nerobí problém veľké mesto. Keď som sa jej pýtala na prvý pocit, keď prvýkrát išla do New Yorku, tak ona povedala, ja som vystúpila na letisku a mala som pocit, že som doma, že toto je ono. A je to na tých fotografiách cítiť. Ona ako keby tým periférnym zrakom vedela presne, kam sa má pozrieť, na čo sa má zamerať. Naozaj sedí jej veľký priestor s veľa ľuďmi, má rada zábery, kde môže porovnávať človeka voči krajine, zhluk ľudí oproti jednému. Tam netreba nič predstierať, tam len treba cítiť ten priestor a toho človeka. Netušil som, že vesmírna fotka môže byť v galérii zaujímavá. No, môže. Lebo bez akejkoľvek znalosti tejto problematiky, vďaka fotografii vás téma jednoducho zaujme. Aspoň v mnohých prípadoch, ktoré Táňa prezentuje z tých vesmírnych úkazov, nočných oblôh, preletov Venuší, dokázala to, že zastaví návštevníka pred tou fotografiou a ten sa začne pýtať. Stále sa mi zdá, že najzaujímavejšie je tam, kde prestane byť iba takým tým klasickým fotografom vesmírnych úkazov, takých je veľa, ale kde získa nejaký odstup, ako je napríklad tá scéna zatmenia slnka fotená z lesa, kde sa zrazu dokázala oprostiť od toho, že je fotograf astronóm a získala taký ten odstup alebo nadhľad nad tým. A stala sa človekom, ktorý v úžase hľadí v tom okamihu na niečo, čo zbadal. Na oblohe, v odraze na rieke. Áno, táto poloha neplánovaná, neprešpekulovaná, racionálne, nijak nevykombinovaná, sa ukazuje ako najsilnejšia. No, skúsme to pomenovať ako poetičnosť. Taký ten úplne jednoduchý ľudský rozmer. Môže to čiastočne mať niečo do seba, môže sa to prekrývať, pretože čím je vec jednoduchšia, tým je geniálnejšia. Všetko, čo sa komplikuje a potrebuje určité vysvetlenia, začína byť zahmlievané. Čo teda ako vo fotografii samozrejme neplatí, pretože tu nič neoklamete. Ale dokáže to ten divák vycítiť, on to vidí. A preto je tu, hlavne v krajinárskych fotkách, je tu dosť veľký počet takých, kde mám pocit, že Táňa prišla na nejaké územie, s údivom otvorila oči
čo sa pred ňou, aké divadlo odohráva a jednoducho ho odfotila. Že ani nemala veľmi kedy rozmýšľať, či má správne svetlo, uhol a podobne. A o tom sú tie fotografie.